Priatelia, do nášho vzdelávacieho cyklu Ako žiť zdravšie a dlhšie som pripravil ďalšie video. Je o tom, že každý, kto chce prežiť svoj život v dobrom zdraví a najmä seniorský vek v dobrej fyzickej aj psychickej kondícii, v dobrej pohyblivosti a bez závislosti na pomoci od iných ľudí, mal by vo svojom živote aplikovať medicínsky overenú prevenciu. Čo mu to prinesie? Poprvé, zvýši si alebo získáš záruku odolnosti voči civilizačným chorobám, čo je vzhľadom na ich vysokú mortalitu naozaj životná výhra. Po druhé, bude mať svoje bunky biochemicky zdravé, mitochondrie, ktoré sú ich súčasťou a vyrábajú nám životne dôležitú energiu. Preto sa im aj hovorí, že sú to elektrárne našich buniek. Budú produkovať dostatok energie počas celého života aj seniorského veku. A po tretie, bude mať dobrú imunitu, kráľovnú zdravia a odolnosť voči látkam, ktoré by mohli vyvolať akékoľvek choroby. Prežije život v dobrom fyzickom aj psychickom zdraví, čo je najväčšia životná výhra. Ja vo všetkom aplikujem medicínsky overenú prevenciu, prezentovanú v našom videu. Dal som si urobiť podrobnú biorezonančnú analýzu zdravotného stavu na zariadení akceptovanom aj zdravotnou poisťovňou. Z viac ako 100 vyhodnocovaných parametrov ani jeden z nich neprekročil normu, čo je aj v zhode s výsledkami preventíviek u lekárov. Nemusím užívať žiadne lieky. Zavolajte, tu je moje telefónne číslo. Máte kontakt. Dám vám ja kontakt, kde vám test urobia zadarmo. Odborníci z telovýchovného lekárstva, keď hovoria o pohybe, tak nám odporúčajú už v mladosti získať návyky na jeho pravidelnosť. Je to jediná cesta, aby sme sa aj v seniorskom veku vyhli chorobnej únave a celý život mali dostatok energie. Pravidelný pohyb od mladosti spôsobuje, že v našich bunkách budú pribúdať mitochondrie a záťažou budú aj rásť čo do veľkosti. Čím viac ich bude a čím väčšie budú, tým nám počas života aj na starosť viac energie budú dávať. Prežijeme život v dobrom zdraví, dobrej kondícii a ešte aj bez liekov. Takže kedy začať s pohybom? Už v mladosti. Tak to robia všetci, komu na zdraví záleží. Treba si uvedomiť, že kým sa v bunkách energia vytvára, žijeme. Keď prestane, odchádzame z tohto sveta, čo je nespochybniteľný fakt. Tieto témy patria medzi najdôležitejšie v našich životoch. Pozrite si video do konca a berte vážne odporúčania autorít. Ide o vaše zdravie, o váš život. Veď chorobnosť je u nás vysoká, zdravotná starostlivosť nepostačujúca. Sú to fakty. Ale faktom je aj to, že zdravie je v našich rukách, v rukách každého. To všetko, čo je v našich videách, je z vedeckých zdrojov a mojich životných skúseností, ktoré som získal z aplikácie medicínsky overenej prevencie. Začnem mojimi skúsenosťami, ako sa celoživotné športovanie a medicínsky overená prevencia na mojom zdraví v seniorskom veku prejavila. Hoci mám 83 rokov, na konci tohoročnej zimy, v priebehu 6 týždňov, kedy som sa po manželkinej smrti prebral k životu, som absolvoval 6 skialpinistických túr. 6-krát som vystúpil na lyžiach nad 2000 metrov, vo Vysokých Tatrách 3-krát a 3-krát v Nízkych Tatrách a zlyžoval som ich dolu terénom určeným na freeride. Toto je moja obľúbená fotografia z Vrátnej
zo skialpinistického výstupu na Fatranský Malý Krivaň. So skialpom som začal neskoro až po 50-ke. Časov okolo mojej 60-ky som 3-krát zlyžoval Tatranský Krivaň. 3-krát, keď som mal 61 rokov. Skialpinizmus bola a je stále moja veľká radosť. Radosť mám aj z toho, že podľa lekárskych preventíviek som OK. Neberiem žiadne lieky, ani nemusím. Už viac ako 5 rokov aktívne študujem témy o zdraví. S lekármi, mojimi známymi ich konzultujem. Ja sám žijem podľa medicínsky overenej prevencie. Natáčam o tom moje videá o zdraví. Pre vás. Ako doplnok ešte poviem, že som tohto roku ako 83-ročný absolvoval kurz kubanskej salsy a bačaty, ktoré som posledne tancoval pred 20 rokmi. Teraz som si úspešne otestoval, že som schopný učiť sa a zapamätať si nové, aj komplikované tanečné figúry. Keďže som z lekárskej rodiny a jeden z našich lekárov beháva ultramaratóny, to sú vzdialenosti aj viac ako 120 km, a ja som tiež športovec. Roky som pôsobil aj ako horský záchranár. Obaja sa venujeme témam, ako žiť zdravo. Ako si udržať mitochondrie v stave, aby nám vyrábali dostatok energie pre naše športové záujmy počas celého nášho života. Som aj súčasťou vzdelávania, kde máme lektorku z Karlovej univerzity, ktorá bola asistentkou doktora Karela Erbena, primára poradne pre civilizačné choroby v Prahe. Som aj súčasťou detašovaného pracoviska, ktoré doktor Karel Erben založil, aby ste sa aj od nás dozvedali, čo robiť, aby sme sa civilizačným chorobám vyhli. O tom, ako sa zbaviť únavy, ktorá signalizuje, že bunková výroba energie je spomalená a menej funkčná, beží v súčasnosti na internete aj ponuka od doktora Bojačka, českého celostného lekára, pod názvom Únava versus energia. Jeho dvojhodinový úvodný príhovor je zadarmo. 3-krát som si ho vypočul, takže viem, že hlavnou témou sú mitochondrie a lepšie využitie bunkovej energie. Zaradenie do jeho skupiny a možnosť dostávať cez internet jeho odporúčania, ako sa únave vyhnúť, stojí 607 €. Je mnoho lekárov, biochemikov a vedcov, ktorí nás bezplatne cez internet vzdelávajú. Patrí im za to veľká vďaka. Určite taký aj český lekár, doktor David Frey, významný holista. To jest nepredpisuje len lieky, zisťuje príčiny chorôb svojich pacientov a spolu ich odstraňujú. Pracoval v Rakúsku, Anglicku, Amerike aj v Indii. Kupujem si jeho knihy. Pozerám od neho všetko, čo je na internete. Je prínosom aj preto, že kombinuje západnú a východnú medicínu, kde aj roky pôsobil. Naozaj ho odporúčam. Aj túto jeho knihu Zapalí, tichý zabijak. Zastavte si video a pozrite si, aké zdravotné problémy spúšťajú zápaly, keď prejdú do chronického stavu. Toto video natáčam v čase letnej olympiády v Paríži. Obdivujem športovcov, čo všetko dokážu, ale vidím v tom viac, nielen ich výkony. Študoval som bioenergetiku takýchto výbušných, kde sú výskoky, aj vytrvalostné výkony, ako sú behy a plávanie na dlhé trate. Tie výkony, to nie je zásluha len týchto športovcov. Sú za nimi najmä ich tréneri a odborníci, ktorí bioenergetike rozumejú, ktorí sa starajú o to, aby športovci dostali, čo ich tela k výkonom potrebujú. Aby to bola symbióza toho, čo telo od nás dostane, a všetkých buniek a všetkých mitochondrií, ktoré nám energiu vyrábajú. Tým chcem povedať, že aj my, takmer všetci, keď to budeme chcieť, dokážeme podávať obdivuhodné výkony. Ale len vtedy, keď budeme vedieť,
čo naše telo k tomu potrebuje a keď mu to aj dáme. Takto robím aj ja. Študujem a konám. Aplikujem medicínsky overenú prevenciu. Položme si otázku, čo je vlastne príčinou únavy? Signalizuje únava riziko ochorenia? Čo o tom hovoria odborníci? Hovoria, že príčina všetkých zdravotných problémov je len jedna. Je to narušenie biochemickej rovnováhy v bunkách, najmä v mitochondriách, ktoré sú ich súčasťou. To nám výrazne zjednodušuje uvažovanie, čo robiť, aby sme boli zdraví. Únava je varovaním, že mitochondrie nám nefungujú, ako by mali. Treba vedieť, že mitochondrie ako súčasť našich buniek sú jediným miestom v našom tele, ktoré vyrába pre nás životne potrebnú energiu. Toto ľudia väčšinou ani nevedia. Keď ju vyrábať prestávajú, až prestanú, vtedy zomierame. Je to nespochybniteľný fakt. Ale treba vedieť, že súčasne pri tom, ako energiu vyrábajú, ako odpad tvoria aj voľné radikály, ktorých atómy sú v nerovnováhe. Chýba im elektrón, kradnú ich z okolitých atómov, poškodzujú ich, vyvolávajú choroby, aj civilizačné choroby. Telo časť voľných radikálov síce využíva na zníženie škodlivosti vírusov, patogénov a toxinov, ale aj tak zostáva prebytok voľných radikálov. A teraz to prichádza. Keď nemáme zo stravy dostatok antioxidantov, ktorý by ten prebytok voľných radikálov zneutralizoval, poškodia vlastné mitochondrie, aj bunky a tým aj naše orgány. Poškodené mitochondrie už nevyrábajú toľko energie, koľko potrebujeme. Vzniká únava, zvyšuje sa chorobnosť, pribúdajú civilizačné choroby, aj predčasná mortalita. Kde sú problémy, sú aj riešenia. Je ním medicínsky overená prevencia. Tak poďme k prvej téme. Ako si zvýšiť odolnosť voči civilizačným chorobám. K tomu, aby sa tak stalo, je potrebné udržať si v prvom rade zdravé a pružné cievy, bez zápalov a usadenín a mať k tomu aj fyziologicky najlepšiu a najzdravšiu krv. Ako to dosiahnuť? Jednoducho. V prvom rade si musíme ochrániť cievy pred voľnými radikálmi. Chýba im elektrón. Sú agresívne. Vytrhnú si ho z LDL cholesterolu. Poškodia ho. Imunitný systém ho potom uloží do ciev ako usadeninu. Prebytok voľných radikálov, poškodené cievy a nevedomosť, ako sa o zdravie starať, vedie ku vzniku civilizačných chorôb, infarktom srdcovým, mozgovým, chorobám nádorovým, cukrovke a chorobám neurodegeneratívnym. Čo nám odporúčajú odborníci, aby sme prežili život v dobrom zdraví, vzdelávať sa, vedieť, čo telo potrebuje a dávať mu to. Dodržiavať medicínsky overenú prevenciu, mať v stráve dostatok antioxidantov, nimi blokovať škodlivosť voľných radikálov, udržať si vysokú účinnosť imunitného systému, vyhnúť sa chronickým zápalom. To nám zvýši odolnosť aj voči civilizačným chorobám. Udržíme si v bunkách, v mitochondriách, tvorbu potrebného množstva energie počas celého života a vyhneme sa chorobnej únave aj predčasnej mortalite. Čím začať? V prvom rade si zvýšiť dávky antioxidantov a nimi zablokovať škodlivosť voľných radikálov. Nech antioxidanty dodávajú voľným radikálom chýbajúci elektrón. A ja to tak robím. Jedávam veľa zeleniny a ovocia. Sú zdrojom antioxidantov. Ja ešte naviac namiesto obyčajnej vody pijem upravovanú tzv. Kangen vodu, ktorá je po elektrolíze obohatená o molekulárny vodík.
najsilnejší, najjednoduchší a najspoľahlivejší antioxidant. Spoľahlivo dodáva voľným radikálom chýbajúci elektrón, chráni LDL cholesterol pred oxidáciou, udržuje cievy zdravé a pružné, chráni nás pred oxidačnými stresmi, ktoré vyvolávajú množstvo chorôb, aj všetky nádorové. Chráni nás pred poškodením DNA buniek, chráni nás pred civilizačnými chorobami. Prístroj na Kangen vodu je zdravotnícke zariadenie. Vlastnosti Kangen vody sú naozaj unikátne. Okrem toho, že molekulárny vodík neutralizuje voľné radikály a potlača ich škodlivosť, tak tieto všetky jej vlastnosti nám zlepšujú zdravotný stav. Máme z toho najzdravšiu krv. Je to krv, ktorá má najmenšiu zhlukovateľnosť. Bez problémov zasobuje aj ťažšie dostupné bunky, ako sú kĺby, zuby, oči a mozog. Riziko demencie sa znižuje. Prečítajte si to. Doktor Hiromi Shinya, svetovo známy japonský lekár, gastroenterológ a chirurg, spolu vynálezca modernej kolonoskopie, publikuje, ako zachránil množstvo ľudí pred chorobami čriev, aj pred rakovinou hrubého čreva, kde sme v chorobnosti na poprednom mieste vo svete. Zachraňuje ich neinvazívne tým, že jeho pacienti pijú Kangen vodu s molekulárnym vodíkom a žijú podľa pravidiel medicínsky overenej prevencie. Táto prevencia je overená, používaná už viac ako 40 rokov. Dnes už na celom svete, aj v mnohých nemocniciach. Aj naša Slovenská akadémia vied podporuje terapiu s molekulárnym vodíkom pri liečbe ischémie srdcového svalu. Aby sme mali cievy zdravé, treba venovať pozornosť aj homocysteínu, čo je aminokyselina, čiže patrí do rodiny proteínov. Homocysteín pri hodnotách nad 15 mmol na liter je toxický. Usadzuje sa v cievach a poškodzuje ich. Doktor Karel Erben publikuje, že pri hodnotách homocysteínu okolo 6 mmol na liter získavame až záruku odolnosti voči civilizačným chorobám. Mne to s podporou vitamínov B6, B9 a B12 trvalo 6 mesiacov. Občas som si pomáhal aj so suplementáciou. Vďaka tomu, že sa vzdelávam a dodržujem prevenciu, udržujem si v dobrom zdraví aj tráviaci trakt, všetky jeho položky. Vysoká mortalita je u nás na rakovinu pankreasu z dôvodu, že je ťažko diagnostikovateľná. Je dôležité vedieť, že inzulínu produkovaného pankreasom má byť v krvi len toľko, koľko je nevyhnutne treba na prevod glukózy do buniek. Jeho prebytok je toxický, je to ďalší tichý zabijak a spúšťač mnohých chorôb. Z toho vyplýva, že máme jesť len toľko sacharidov, koľko telo potrebuje k výkonu. Radšej menej. V stručnosti povedané, treba sa vyhnúť cukrovke. Toto je v traviacom trakte unikátna dvojica, ktorá si vzájomne pomáha. Mikroorganizmy a imunita sú vedľa spolu v hrubom čreve. Spolu komunikujú a naše zdravie podporujú. Vytvárajú protizápalové prostredie. Mikroorganizmy sa považujú za náš druhý mozog. Samozrejme, hlavný podiel na zdravom trakte má strava. Vzdelávam sa, snažím sa rozumieť môjmu telu a dávam mu všetko, čo potrebuje. Toto je môj každodenný zdravý tanier. Jedávam zdravé bielkoviny v množstve 1,5 gramu až 2,2 gramy na 1 kg hmotnosti. Kto necvičí menej, kto cvičí viac. Ďalej konzumujem zdravé tuky. Každý deň pijem ryby, tekvicový a olivový olej.
Dôležité sú aj zdravé sacharidy. Strukoviny sú súčasťou môjho jedálnička. Každý deň vyhýbam sa priemyselne spracovaným potravinám. Konzumujem všetko len v prirodzenom stave. Snažím sa o to. Každý deň mám v strave okolo 50% podiel zeleniny a ovocia, čo najväčšom sortimente aj farebnosti, čo je veľmi dôležité pre moje mikroorganizmy. Zo stravy mám všetky potrebné mikronutrienty, vitamíny, minerály, antioxidanty a vlákninu. Vláknina zo zeleniny a ovocia je potrava pre moje dobré protizápalové mikroorganizmy sídliace v hrubom čreve. Podporujú imunitu, čím sa znižuje riziko tvorby chronických zápalov, z ktorých vznikajú chronické choroby. Všetky, aj tieto. Vyhnúť sa chronickým zápalom je jednoduché. Jesť protizápalové potraviny, hodne zeleniny a ovocia, mať správny pomer omega-6 ku omega-3 mastným kyselinám. Nie viac ako 4 ku 1. Ja to dosahujem tým rybím olejom. Ďalej je dôležité dať telu dostatočný čas na vlastnú regeneráciu. Je dôležité poprvé nejesť nič medzi jedlami a po druhé vtesnať do 8 hodín raňajky, obed aj večeru a 16 hodín vrátane spánku nechať telu na regeneráciu, aby náš vnútorný liečiteľ opravil poškodené bunky. A ja to tak robím. Keď odborníci zdravia hovoria, že zdravie je nekonečný súboj medzi voľnými radikálmi a antioxidantami, tak ja s cieľom dosiahnuť až záruku odolnosti voči civilizačným chorobám som postavil proti voľným radikálom až bariéru antioxidantov zo stravy. To je tých 50% zeleniny a ovocia, posilnenú o kangen vodu s molekulárnym vodíkom, najsilnejším antioxidantom. Z tohto kangen prístroja zdravotníckeho zariadenia. Do medicínsky overenej prevencie patrí určite aj pohyb. Zlepšuje všetky procesy látkovej premeny. Študujem témy o pohybe a jeho účinkoch. Každý deň bicyklujem podľa počasia, v prírode alebo na stacionári. Takmer každý deň cvičím kardio aj silové cvičenia. Keď telu dávam, čo potrebuje, mám v norme tlak, cholesterol, cukor, aj zražanlivosť krvi. Aj homocysteín mám dobrý, vďaka B vitamínom. Únavu nepociťujem. Som štihlý, primerane. Dodržujem pravidla regenerácie. Vyhýbam sa toxicite. Nefajčím, nepijem, chodím do prírody. A čo je obzvlášť dôležité, vzdelávam sa a starám sa o moje mitochondrie, výrobcov energie. Aj rozumiem, akú dôležitosť v našom živote majú. Keby ste mali dojem, že ste patologicky, teda aj bez námahy unavení, skúšajte, regenerujte sa najskôr pohybom. Pri vážnych stavoch doktor David Frey odporúča dať si zmerať hormóny kortizolu a adrenalínu, či sa nejedná o poruchu metabolizmu. Suplementujte, vyskúšajte postupne kreatín, karnitín, koenzym Q10. Nezabudám ani na mozog. Aby som sa vyhol demencii, je to pre zdravie veľmi dôležitý orgán. Udržujem si ho v aktivite. S podporou kangen vody ho vyživujem jeho neuróny živinami. Študujem odbornú literatúru, hlavne o zdraví. Nevzdávam to, aj keď niektoré témy sú príliš zložité. Študujem ich dovtedy, kým im nerozumiem. Téma o mitochondriách mi dala riadne zabrať. Robím aj videá o zdraví.
som stále v niečom aktívny. Odporúčam, oskenujte si tento obrazok, majte ho na očiach a každý deň sa naň pozerajte. Nech vám pripomína, že raz aj vy budete seniori a že sa máte o svoje zdravie starať, kým ste ešte mladí a zdraví. Dostali sme sa k druhej téme. Je o biochemickom zdraví našich buniek a energii produkovanej mitochondriami, ktoré sú súčasťou našich buniek. Je dosť zložitá na pochopenie, ale mám to naštudované. Vysvetlím vám, čo treba vedieť, keď budete chcieť. Tu je moje telefónne číslo. Náš život, všetko, čo robíme, či dýchame, spíme, alebo nech robíme čokoľvek, na všetko využívame energiu, ktorá sa tvorí v našich bunkách, v našich mitochondriách, ktoré sú ich súčasťou. Keď sa energia tvoriť prestane, zomierame. Preto je bunková energia pre náš život najdôležitejšia. Preštudoval som si knihu od doktora Lee Nova Mitochondrie a medicína budúcnosti. Bol vedúcim výskumu, ktorý činnosť mitochondrií testovali, analyzovali a publikovali. Všetko, čo je v tomto videu, som prekonzultoval aj so známymi lekármi a biochemikmi. Chceme, aby ste vedeli o bunkách a mitochondriách všetko potrebné. Ľudské telo má viac ako 50 biliónov buniek. V každej bunke, okrem červených krviniek, sú stovky až tisícky takýchto mini-organizmov. Voláme ich mitochondrie, aj organely. Vo svaloch, srdci, mozgu, pečení a v každom dôležitejšom orgáne, všade, kde je väčšia spotreba energie, v každej bunke je ich aj viac ako 2000. Každá bunka má svoje DNA, je to mix po oboch rodičoch, aj každá mitochondria má svoje DNA, ale je len po mame. Mitochondrie sú v podstate bunky v bunkách. Charakteristické znaky mitochondrií sú, že má dve membrány, vonkajšiu a vnútornú. Vnútorná membrána obaľuje matrix, špeciálny gelovitý roztok. Sú v ňom látky potrebné pre vykonanie chemických reakcií. Je v ňom okolo 80% vody. Mitochondrie sú jediným miestom u ľudí, u zvierat, aj ostatnej živej prírody na celom svete, ktoré vyrábajú energiu nevyhnutnú pre ich život. Kým ju vyrábajú, žijeme, keď prestanú, zomierame. Vo videu sa budem venovať len nám, ľuďom. Akože sa tá energia vyrába? Z potravy, ktorú zjeme, po množstve delení a syntéz. Až na konci toho reťazca sa vytvára v mitochondriách, ktoré sú súčasťou našich buniek, molekula, ktorá obsahuje energiu. Volá sa ATP, adenozín trifosfát. Tu je adenozín a tu sú 3 molekuly fosfátu. ATP je ukrytá chemická energia. Aj tu, podobne ako v atomovej bombe, energia vznikne vtedy, keď sa molekula rozpadne, keď sa štiepi. Keď počas hydrolýzy vo vodnom roztoku sa z ATP jeden fosfát odštiepi. ATP sa chemicky zmení na ADP, adenozín difosfát. Tu je adenozín a tu sú jeho 2 fosfáty. Súčasne vznikne energia v hodnote 30 kJ. To nie je veľa, ale keď sa energia z mitochondrií, ktorých sú v každej bunke stovky až tisícky spočítajú, vznikne množstvo energie, ktorú organizmus potrebuje. Keďže telo potrebuje energiu stále, cyklus pokračuje, aby sa vytvorila opäť molekula energie ATP. Čiže toto ADP čaká na svoj tretí fosfát, aby keď ho dostane, vznikla opäť molekula ATP, schopná sa štiepiť
a ďalšiu energiu vyprodukovať. Sú dve možnosti, ako sa chýbajúci fosfát do bunky dostane. Prvá možnosť je, že telo má kreatín v zásobe, v bunke. Naviaže sa na anorganický fosfát. Vznikne kreatín fosfát. Ten fosfát dodá sa do ADP. ADP sa zmení na ATP, adenozín trifosfát. Molekula je opäť nabitá chemickou energiou a pripravená sa štiepiť. Pritom dodať bunke ďalšiu energiu, ďalších 30 kJ. Z prednášok z Fakulty telesnej výchovy z Karlovej univerzity viem, že tvorba ATP pomocou kreatín fosfátu sa využíva na tzv. Brutálny výkon, trvajúci len niekoľko sekúnd. Napríklad na jeden rekordný zdvih činky alebo beh na krátke trate. Dnes športovci kreatín bežne suplementujú z doplnkových živí. Keď sa kreatín spotrebuje, lebo jeho vo všeobecnosti málo, aby výroba energie ďalej pokračovala, je tu druhá možnosť vytvorenia molekuly energie ATP z klasickej potravy, zo sacharidov. Ale najviac energie môžeme mať z tukov. V literatúre sa píše, že zásoby tuku na výrobu molekúl ATP máme až na 2 mesiace. Až keď sa tukové zásoby vyčerpajú, čo sa prakticky nestáva, idú do spaľovania, čiže do okysličovania proteíny. Treba vedieť, že dovtedy, kým cyklus medzi ADP a ATP fungujú, tak dovtedy žijeme a keď sa prestanú molekuly ATP tvoriť, je to náš koniec. Odchádzame z tohto sveta. Na tejto jednoduchej schéme vysvetlím, ako sa tvorí molekula energie ATP z potravy. Toto celé je akože naša bunka. Jej súčasťou je mitochondria. Potrava prechádza tráviacím traktom, kde sa pôsobením tráviacich enzymov rozkladá. Do buniek ju krv dopraví už rozloženú na sacharidy, ktoré sa v bunke s podporou bunkových enzymov rozložia na glukózu. Ďalej sú to tuky, ktoré sa rozložia na mastné kyseliny a ešte proteíny, ktoré sa rozložia na aminokyseliny. Všetky tieto tri položky sa v mitochondrii menia na veľkú molekulu acetylkoenzym A. Je to vstupný centrálny substrát, nabitý energiou, pripravený vstúpiť do Krebsovho cyklu. V ňom cyklicky prebieha chemický rozklad a syntéza organických látok, aby sa na záver v dýchacom elektronovom transportnom reťazci získavala energia z molekúl ATP. Aké jednoduché. Aj keď to vyzerá zložito, tak vtedy, keď telu dáme, čo potrebuje, toto všetko zvláda v automatickom režime. V tejto schéme by bolo dobre si zapamätať, že v Krebsovom cykle sa tvoria dva veľmi dôležité substraty. NADH a FADH sú na báze B vitamínov, čiže B vitamíny musíme konzumovať. Funkčne sú to nosiče vodíkových protonov a voľných elektrónov. Ešte vám to vysvetlím, ako to funguje, ktoré vznikajú hydrolýzou vody v cytoplazme v matrixe. Ich zásluhou sú následne v tom elektronovom transportnom reťazci postupne sa vytvorí 32 až 34 molekúl ATP. Úžasné. A každá molekula ATP vytvorí energiu v hodnote 30 kJ. Už teraz viem, že vďaka čomu som na mojich skialpových túrach vyšlapal až hore na vrchol. Keby som nemal tento elektronový transportný reťazec plne funkčný, tak by som to nedal. No nie je to úžasné? Tu sme zjedli
potravu, v správnom pomere bielkoviny, tuky a sacharidy a tu na konci máme energiu. Každý, kto pociťuje patologickú únavu, teda chronickú únavu bez predchádzajúceho výkonu, nemá plne funkčné mitochondrie a v nich plne funkčný dýchací reťazec. Treba ale vedieť, že v tomto bunečnom dýchacom procese sa tvorí aj odpad, kysličník uhličitý, lebo všade tam, kde sa pracuje s kyslíkom, vzniká aj kysličník uhličitý. My ho potom vydychujeme. Ďalej sa tu tvorí voda syntézou vodíka a kyslíka v matrixe. Zostáva v bunkách prebytok a idú do odpadu. Nebezpečné pre nás sú voľné radikály a ešte viac hydroxylové voľné radikály. Voľné radikály vznikajú, keď sa elektróny v matrixe nevyužijú, nesparujú sa a prechádzajú do bunky. Časť voľných radikálov telo síce využíva na potlačenie škodlivosti vírusov, patogénov a toxinov, ale prebytok voľných radikálov, to je to, čo zostane, je treba zneutralizovať antioxidantami zo stravy, lebo prebytok voľných radikálov sa zhlukuje, vytvára oxidačné stresy, ten poškodzuje DNA mitochondrií a DNA buniek, celé bunky a tým aj orgány. Vždy nejaké slabé miesta, kde sú napríklad chronické zápaly. Z oxidačných stresov vznikajú civilizačné choroby, nádorové ochorenia, neurodegeneratívne choroby. Je to nespochybniteľný fakt. Chorobnosť je u nás vysoká. Podľa štatistiky od 53. roku nášho života žijeme na liekoch a koniec radostiam. A to už ide o naše zdravie a o náš život. Proti škodlivosti voľných radikálov je treba vytvoriť obranné protilátky, antioxidanty. Treba predchádzať chorobám, aplikovať medicínsky overenú prevenciu je v našich videách. Jesť veľa zeleniny a ovocia. Komu veľmi záleží na zdraví, pije kangen vodu. Ja ju tiež pijem. Odborníci radia, čo robiť, aby sme sa vyhli únave, chorobám a mali dostatok energie. Výskumník dr. Noé vo svojej knihe odporúča látky, ktoré mitochondriálny metabolizmus podporujú. Je to kreatín. My už vieme, že sa naň viaže fosfát, ktorý je potrebný na cyklus ADP a ATP. Aj to už vieme, že keď máme homocysteín okolo 6 mmol na liter, čo nie je problém dosiahnuť, to mám overené, tak ho dostaneme vtedy z metylačného cyklu alebo zo suplementácie. Ďalej je to karnitín. Je kofaktorom pre mastné kyseliny. Prepravuje ich z bunky cez membránu mitochondrie do matrixu, kde sa mastné kyseliny menia na acetylen koenzym A. Karnitín máme z mesa, z metionínu, z metylačného cyklu. Ďalej, koenzym Q10. Telo si ho tvorí, ale čím sme starší, tým menej. Ja pijem zdravé tuky, tekvicový, rybací a olivový olej každý deň. V bunkách sa mi tvorí dostatok koenzymu Q10. Pomáha neutralizovať voľné radikály, ktoré sa tvoria pri vzniku ATP. Ďalej sú to PQQ, pyrrolchinonín-chinon. Podporuje procesy tvorby ATP. Je v čokoláde s vysokým percentom kakaového prášku. Mám ju rád. Ďalej je to pohyb, kde sa hovorí, že čím skôr začneme, tým väčší počet mitochondrií sa v bunkách vytvorí. Čím viac telo zaťažíme, tým budú väčšie. Viac a veľkých mitochondrií viac energie vyprodukuje. Aj seniorský vek potom prežijeme super vynikajúco. V dobrom zdraví a bez liekov. Ďalej je to medicínsky overená prevencia. To je všetko, čo je v našich bunkách. Mať zdravé tekutiny, stravu, pohyb, dopriať si regeneráciu. Ďalej som tu ešte doplnil antioxidanty, aby som tu upriamil pozornosť, že taký doktor Hiromi Shinya kangen vodou s molekulárnym vodíkom
najsilnejším a najspoľahlivejším antioxidantom a medicínsky overenou prevenciou už viac ako 40 rokov úspešne zachraňuje svojich pacientov pred nádorovými ochoreniami. Zo schémy je vidieť, že na výrobu energie rozhodujúce postavenie má práve tento koniec, elektronový transportný reťazec. Lebo kým Krebsov cyklus vyrába cyklicky len dve molekuly ATP, aj to len pre svoju vlastnú potrebu, tak elektronový transportný cyklus vyrába až 32 až 34 ATP. Preto ho do videa ešte zaradím. Mne sa páčia prednášky profesorky Jany Jaklovej Dietertovej z Fakulty telesnej výchovy Univerzity Komenského. Pridávam jej vysvetlenie. Tu je bunka a v nej mitochondria. Zo strávy dostávame makroživiny, sacharidy, tuky, proteíny, mikroživiny, vitamíny, minerály, antioxidanty a vlákninu. Následne ich bunkové enzymy rozložia. V mitochondriách sa z nich vytvára veľká molekula acetylkoenzym A, prednabitá energiou. Keď energiu potrebujeme, tak vtedy acetylkoenzym A, nabitý energiou, sa presunie do matrixu. Tým naštartuje cyklenie v Krebsovom cykle, kde sa organické látky postupne rozkladajú, aby sa nakoniec z nich vytvorili molekuly ATP a cyklujú z ADP. To je dôležité cyklenie, aby sme mali toľko energie, koľko potrebujeme. Keď energiu nepotrebujeme, tak vtedy ten acetylkoenzym A sa vráti späť do bunky. A bunka si ho uloží ako rezervu. No nie je to úžasné. Keďže najviac molekúl ATP sa tvorí v tom reťazci, tak si pozrime jeho model. V ňom veľmi dôležité postavenie majú substráty NAD a FAD, ktoré sa tvoria práve v Krebsovom cykle. Pre úplnosť doplňujem, že ja ochranu buniek pred voľnými radikálmi riešim stravou, to je ten 50% podiel zeleniny a ovocia, a naviac pijem kangen vodu. V nej molekulárny vodík je najsilnejším a najspoľahlivejším antioxidantom. Vysvetlím, ako funguje veľmi dôležitý elektronový transportný reťazec, v ktorom sa tvorí najviac energie. Všetky procesy sa dejú v mitochondriách. Jej hlavné časti sú membrána vonkajšia, toto je vnútorná, taká členitá, v jej vnútri je matrix, je tvorený cytoplazmou. V nej je všetko, čo je pre tvorbu bunkovej energie potrebné. Sú v nej aj molekuly ADP a ATP. Aj priestor medzi membránami je dôležitý. V procese výroby energie aj v samotných mitochondriách je niekoľko zvláštností. A preto som video o nich natočil. Aj keď model vyzerá, ale on aj je zložitý, je dôležité vedieť, že keď telu dávame, čo potrebuje, všetko aj v tomto reťazci prebieha v automatickom režime. Toto je detail z lokality vnútornej membrány. V prvom kroku v matrixe dôjde k rozpoleniu vody. Všetky proteíny, celé telo je z proteínov, sú hydrofilné. Majú radi vodu. Rozkladajú ju na vodíkové protony, na kyslík a na elektróny. Na vnútornej membrane dochádza k separácii vodíkových protonov. Idú do tohoto horného priestoru a elektróny zostávajú v matrixe. Aj preto hore je polarita plusová a tu dole je minusová. Vysvetlím, ako tieto vodíkové protony prechádzajú cez vnútornú membránu. Cez tieto proteíny špeciálne, ktorým sa hovorí, že sú to protonové pumpy. Na substraty NAD a FAD, ktoré vznikli v Krebsovom cykle, sa viažu
vodíkové protony a voľné elektróny. Z matrixovho priestoru cez proteíny 1, 2, 3, cez tieto pumpy, tie vodíkové protony prechádzajú do medzimembranového priestoru, kde ho zahusťujú. Geniálne, nie? Na substraty NAD a FAD sa viažú aj voľné elektróny, ale kvôli elektrickej polarite oni cez tú pumpu do toho horného priestoru neprejdú. Po membrane ich prepravujú špeciálne nosiče. Podľa tejto schémy všetko smeruje do toho štvrtého proteínu. V ňom, v tomto štvrtom proteíne, sa elektrony vracajú späť do matrixu a protony idú naďalej hore do horného priestoru. To spôsobuje, že sa medzimembranový priestor zahusťuje vodíkovými protonmi. Ukážem, ako sa tie protony rafinovane z toho horného priestoru dostanú do matrixu cez ATP syntázu, čo je ďalší špeciálny proteín. Tam sa im uvoľňuje priechod. Z toho horného priestoru sa vodíkové protony presúvajú do matrixu, pritom roztačajú spodnú časť toho ATP syntázy na spôsob akoby vodnej turbíny. To spôsobí, že v matrixe, ktorý je v pohybe, sa ku molekule ADP pripája tretí fosfát. Vzniká ATP, molekula plná energie s 3 fosfátmi, ide do štiepenia, voda ju rozloží, príde o ten jeden fosfát, uvoľní sa chemická energia okolo 30 kJ. V tom reťazci sa postupne vytvorí 32 až 34 molekúl ATP. Úžasné. Zjedli sme potravu, výhodou je, keď je to v správnom zložení. V nej by mal byť dostatok horčíka a vody. Experimentálne bolo zistené, že ATP nepostačuje na energetické potreby tela. Z čoho je teda ďalšia časť energie? Zo syntézy vody. K syntéze máme všetko. Tu sú vodíkové protóny, elektróny, aj kyslík, ktorý dýchame. Tu sa voda rozloží, to je tu sa rozloží a tu sa syntetizuje. Do bunky pritom ďalšiu energiu dodáva. Jednoduché a dokonalé. Z toho vysvetlenia vyplýva, že všetko, náš metabolizmus, naše zdravie, aj všetky výkony fyzické a psychické, totálne závisia od funkcionality mitochondrií a hlavne od tohoto elektronového transportného reťazca. Bez tej energie by som už výstupy na lyžiach nedal. Ani vy by ste ani hore schodami nevyšli, ani by ste nedýchali, ani nežili. Ešte je dôležité vedieť, aké odpadové látky pri bunečnom dýchaní vznikajú. V Krebsovom cykle pri rozklade organických látok vzniká kysličník uhličitý, my ho vydychujeme. Ohrozenie zdravia nastáva, keď sa elektróny v matrixe nesparujú, nevyužijú a vtedy prejdú do bunky. Vytvoria sa z nich voľné radikály a keď sa zhlukujú, tak oxidačné stresy poškodzujú mitochondriálne DNA, aj bunkové DNA. Prejaví sa to únavou, možnosťou ochorenia na rôzne choroby, aj predčasnou mortalitou. Z toho vyplýva, že elektronový transportný reťazec je pre každého kritické miesto, ktorému treba venovať pozornosť. Aby sa v ňom tvoril dostatok energie, ktorú potrebujeme, a súčasne sa blokovala škodlivosť voľných radikálov. Moje riešenie je,
že jedávam veľa zeleniny a ovocia a namiesto obyčajnej vody pijem upravenú vodu, kangen vodu, s molekulárnym vodíkom, najsilnejším antioxidantom. Chráni moje mitochondriálne aj bunkové DNA pred poškodením. Ešte pripájam vzorce ATP. ADP, tu je vidieť, ATP je s 3 fosfátmi a ADP iba s 2. Ešte doplním zo pár dôležitých informácií o kangen vode zo Slovenského národného inštitútu zdravia. Všetci, čo pijú obyčajnú vodu, tak v krvi, v ktorej krvná plazma obsahuje okolo 90% vody, majú obyčajnú vodu. Vtedy sa červené krvinky zhlukujú do 20 až 60 molekúl, čo nie je dobré. Čím sú zhluky väčšie, tým menej makro aj mikroživín, aj kyslíka naberú a do buniek prepravia, aj do mitochondrií. Obyčajná voda žiadne ozdravné účinky nemá, a to je fakt. Ako je to u človeka, ktorý pije kangen vodu, obohatenú o molekulárny vodík, najsilnejší antioxidant, v krvnej plázme je okolo 90% kangen vody. Voda, ktorá prešla elektrolýzou, má unikátne vlastnosti. Máme z nej najzdravšiu krv. Červené krvinky sa v nej zhlukujú len do 4 až 6 molekúl, minimolekúl. Jej unikátnosť spočíva aj v tom, že sa pri elektrolýze obohacuje o molekulárny vodík a katióny minerálov sodíka, draslíka, horčíka, vápnika, ktoré ľahšie do buniek vstupujú. Má protizápalové vlastnosti. Chráni nás pred chronickými zápalmi a tým aj pred chronickými chorobami. Krv spoľahlivo dopraví makro aj mikroživiny, aj katióny týchto minerálov, aj kyslík, aj do ťažšie dostupných buniek, ako sú kĺby, zuby, oči a mozog, aj do mitochondrií. Vyhneme sa implantátom v neskoršom veku. Aj mnohí moji známi športovci už majú umelé kĺby. Mám radosť z toho, že s kĺbami problémy nemám. Molekulárny vodík dodáva voľným radikálom, prebytkom voľných radikálov, chýbajúci elektrón. Blokuje ich škodlivosť aj tvorbu oxidačných stresov. Kangen voda má unikátne vlastnosti. Neutralizuje prebytky voľných radikálov. Sú to nespochybniteľné fakty. Už ste ich videli na začiatku videa, ale pozrite si ich ešte raz. Toto je cesta k zdraviu. Kangen prístroj umožňuje nastaviť až 7 druhov pH a tak získať 7 druhov kvality vody. 3-krát na pitie, na varenie, na polievky, vodu silne zasaditú, vodu silne kyslú, beauty vodu, vodu pre deti. Kto chce získať až záruku odolnosti voči civilizačným chorobám, určite pije kangen vodu. Súboj s voľnými radikálmi považujú odborníci na zdravie za kľúčový. Aby som mal tých antioxidantov dosť v mojej dennej strave, mám 50% podiel zeleniny a ovocia. Plus k tomu pijem kangen vodu a som bez starosti. Viem, že s kangen vodou som do súboja s voľnými radikálmi dobre pripravený. Ešte raz dávam do pozornosti dôležitosť udržať si hodnotu homocysteínu 6 milimolov na liter. Je to jednoduché. Len zaradiť do stravy dostatok vitamínov B6, B9 a B12. Kreatínom z metylačného cyklu si zvýšime výkonnosť mitochondrií. Obrovská výhoda. Do pozornosti dávam aj pohyb. Bez neho by sa naše mitochondrie neudržali, zdegenerovali by. Treba vedieť, že najviac mitochondrií je vo svaloch, ale aj v srdci, pečení, mozgu. Všade, kde je väčšia spotreba energie. Ale svaly sú jediná časť tela,
ktorej veľkosť vieme ovplyvniť. Mitochondrie rastú, aj sa rozmnožujú záťažou, silovým a intervalovým tréningom v aerobných podmienkach. Potom viac ATP molekúl produkujú. Ja takmer každý deň cvičím, som primerane na môj vek aj svalnatý. Podľa toho, ako som zvládol skialpinistické túry, mal by som mať hodne plne funkčných a zdravých mitochondrií. Námaha spôsobuje, že mitochondrie pribúdajú, aj sa zväčšujú a tým viac energie dodávajú. V odborných článkoch píšu, že kombinácia aerobných kardiocvičení, vysokointenzívneho intervalového tréningu a silového tréningu sa výrazne zvyšuje mitochondriálny výkon. Prináša aj starším ľuďom výkonnosť, porovnateľnú s omnoho mladšími, a to znie povzbudzujúco. Dnešné štúdie potvrdzujú, že starnutie závisí od stavu výkonnosti našich mitochondrií. Vo všetkých štúdiách je pohyb hodnotený ako dôležitý faktor pre dobré zdravie. Pripájam stručnú informáciu o najdôležitejšej téme medicínsky overenej prevencie, o imunite. Je to unikátny filter, ktorý kontroluje všetko, čo telo príjma. Pritom blokuje látky telu nežiaduce, ako sú baktérie, vírusy a patogény, ktoré môžu vyvolať chronické zápaly a zdravie poškodiť. Preštudoval som knihu Zabojuj za svoju imunitu s rozšíreným názvom Ako si vybudovať odolnosť voči chorobám na celý život. Je od svetovo uznávanej imunologičky dr. Heather Moodey, ktorá patrí do prvej desiatky svetových imunoodborníkov. Ona knihu nazvala, že je to príručka, podľa ktorej si vieme sami stanoviť, aký sme imunotyp. Sú v nej odporúčania, aj ako sa vyhnúť najmä autoimunitným chorobám, kedy sa imunita pometie a poškodzuje vlastné bunky. Vyvoláva život ohrozujúce chronické zápaly a z nich choroby, aj také, ako je skleróza multiplex a ďalšie neurodegeneratívne choroby, často vedúce až k úplnej demencii. Viac poviem osobne alebo na webinároch, aj o tom, ako sa aj vy môžete dostať do imunologicky vyrovnaného stavu a byť zdraví. Priatelia, na záver zhrniem fakty o zdraví, na ktorých sa zhodujú všetci odborníci z tejto oblasti. Využíme ich vo svoj prospech, aby sme žili zdravšie a dlhšie. Základom zdravia je zdravý tráviaci trakt, všetky jeho položky. A ten je v našich rukách. Keď sa držíme odporúčaní medicínsky overenej prevencie a telu dáme, čo potrebuje, máme ho zdravý. Vtedy v bunkách je biochemická rovnováha. Všetky metabolické procesy spoľahlivo automaticky prebiehajú. Náš vnútorný liečiteľ, imunita, udržuje telo v stave dobrého zdravia, najlepšie bez liekov. Súčasne získavame odolnosť voči civilizačným chorobám, čo je obrovská výhra nad súčasnou chorobnosťou a mortalitou. Aj naše mitochondrie, jediní výrobcovia energie, nám spoľahlivo celý život tvoria dostatok energie. Netrápi nás chorobná únava. V seniorskom veku máme dobrú fyzickú aj psychickú kondíciu. Aj vo vyššom veku sa môžeme tešiť z dobrého zdravia a podávať aj fyzicky náročnejšie výkony. Tak ako aj ja na mojich skialpoch nie som odkazaný na pomoc iných. Sú to overené fakty. Veď je to úžasné. Je potrebné vedieť, že v našich mitochondriách pri výrobe energie sa tvoria voľné radikály. Je to fakt. A našou jedinou úlohou
je pomáhať telu, aby malo dostatok antioxidantov na udržanie rovnováhy medzi prebytkami voľných radikálov a antioxidantami. Ako to dosiahneme? Jedením zeleniny a ovocia v množstve aspoň s 50% podielom z dennej stravy. Antioxidanty zo zeleniny a ovocia potom potlačajú škodlivosť voľných radikálov. Chýba im elektrón, kradnú si ho z okolitých atomov a poškodzujú ich. Antioxidanty im chýbajúci elektrón dodávajú, neutralizujú ich a potlačajú ich škodlivosť. Ďalšou jednoduchou a spoľahlivou možnosťou, ako mať dostatok antioxidantov, je piť kangen vodu, ktorá je produktom kangen prístroja zdravotníckeho zariadenia. Je obohatená o molekulárny vodík, najsilnejší antioxidant. Spoľahlivo a jednoducho dodáva voľným radikálom chýbajúci elektrón. Všetky potrebné informácie o kangen vode sú v našich videách. Aj ja ju pijem. Naviac si udržujem homocysteín v hodnotách okolo 6 mmol na liter, vitamínmi B6, B9 a B12, vďaka čomu cievy zostávajú zdravé, pružné a bez usadenín. Je dôležité vedieť, že zdravý tráviaci trakt si udržíme zdravou, priemyselne neupravenou stravou, ktorej nekombinujeme potravu, ktorá sa k sebe metabolicky nehodí. V zdravom tanieri je dôležité mať dostatok živočíšnych, najlepšie živočíšnych mäsových bielkovín, ktoré ale nejeme so sacharidmi, chlebom, zemiakmi a ryžou, ale so zeleninou. Ďalej je dôležité mať v strave dostatok zdravých tukov, ako je mäso, len ho jesť so zeleninou. Ďalej olivový a rybí olej, avokado. Tu má najvyššiu energetickú hodnotu pri tvorbe energie v mitochondriách. A teraz sacharidy. Aj keby sme ich nejedli, telo si glukózu dokáže získať aj nesacharidovej stravy, takzvanou glukoneogenézou. Ale zdravé a priemyselne neupravené sacharidy, najmä vločky, zemiaky, ryžu, strukoviny, celozrnný chlieb, ovocie, by sme mali jesť, ale najlepšie je, keď ich jeme samostatne. Určite nie v kombinácii s bielkovinami. Ďalej je dôležité mať 7 až 8 hodinový spánok, mať každý deň primeraný fyzický pohyb, cvičiť, plávať, bicyklovať, chodiť do prírody, na hory, hlavne zostať štíhly, vyhnúť sa obezite a cukrovke, vzdelávať sa. Zdravie je v našich rukách. Treba mať o ňom potrebné vedomosti. Aj na to sú naše videá. Ale ak dostatok antioxidantov nebudeme mať, prebytky voľných radikálov zoxidujú LDL cholesterol, usadeniny LDL cholesterolu v cievach zvýšia riziko civilizačných chorôb. Infarkty srdcové aj mozgové prichádzajú bez varovania. Prebytky voľných radikálov znižujú aj výkon v mitochondriách. Zvýši sa produkcia voľných radikálov a tým aj riziko poškodenia DNA buniek aj DNA mitochondrií. Aj imunita bude oslabená. Zvýši sa tvorba zápalov, aj chronických zápalov, tichých zabijakov. Nedajme sa prevalcovať voľnými radikálmi a chorobami. Dodajme telu dostatok
antioxidantov. Jedením zeleniny a ovocia, prípadne aj pitím kangen vody s molekulárnym vodíkom, najsilnejším antioxidantom. Kto ju pije s vysokou pravdepodobnosťou, sa vyhne implantátom kĺbov, nádorovým aj neurodegeneratívnym chorobám, lebo krv s kangen vodou spoľahlivo zásobuje aj ťažšie dostupné bunky, ako sú kĺby, zuby, oči a mozog. Chráni nás aj pred tvorbou oxidačných stresov. Aplikujme odporúčania s medicínsky overenou prevenciou. Žime zdravšie a dlhšie. Mnohí moji známi, a boli aj športovci, ktorí si mysleli, že žijú zdravo. Oni si to nahovárali, ale v kritickom veku, po 50-ke, sa nevyhli zdravotným problémom. Už nešportujú, lebo nevládzu. Mnohí už ani nežijú. Patríme medzi krajiny s najvyššou chorobnosťou a nie dobrou zdravotnou starostlivosťou. Veď to všetci vidíme. Nezaraďujme sa bezmocne medzi ľudí, ktorí seniorský vek prežívajú na liekoch. Vzdelávajme sa. Cesta za zdravím je jednoduchá. Život máme len jeden. Ponúkam moje záchranárske aj osobné skúsenosti. Zavolajte mi. 5 rokov aktívne študujem témy o zdraví. Poradím vám. Máte to zadarmo. Keď bude záujem, urobím webinár. Poviem vám o odporúčaniach doktora Bayera, doktora Kuželu, doktora Freya, magistra Viktora Olivu, aj doktora Hiromi Shiniu, aj o odporúčaniach doktorky Heather Mouldy, pretože dobrá imunita je základná a nevyhnutná podmienka dobrého zdravia. Prajem vám dobré zdravie, priatelia. Život bez únavy, plný radosti a dobrej energie. Pripájam zdroje, z ktorých som počas môjho niekoľkoročného štúdia pri tvorbe aj tohto videa vychádzal. Mnohí z nich sú aj svetovo uznávaní odborníci.